Viete, v ktorej krajine bola vyrobená loď Titanic? Viete, v ktorej krajine je umelé prerušenie tehotenstva nelegálne? Áno, je to krajina štvorlístka a piva, Írsko. Je v nej aj najstaršia dodnes fungujúca pôrodnica na svete. Je ňou Rotunda Hospital. Deti na svet privádza od roku 1745. Podľa posledného sčítania sa k viere Ježiša Krista hlási viac ako 85% obyvateľov tejto krajiny. Pozývam vás modliť sa tento týždeň za tieto modlitebné úmysly. Za politických predstaviteľov, prezidenta Michaela Higginsa a predsedu vlády Enda Kennyho. Modlíme sa aj za jednotu cirkvi v tejto krajine. A taktiež vás pozývam modliť sa za pokoj, radosť, lásku a odpustenie na celých britských ostrovoch.